Aha, čo táto kúpil v Lidli pre Dominika. A kde je? Aha, tak ich nemôžem spoznať. Ja ho nemôžem vidieť. Majo. Oho. Haló. Naši slovenskí priatelia. Čo majú? Majú aj tie slipsuty. My sme išli pre babetka, na vieš? nursing brass. A tie vypredané už. Dobrý deň. Peťko, vítaj. Vypredané, tie podprdí. Hej? Píše Miša, že či mi náhodou príde vonom Nelsi, on je tento Lidl. Kde je naša nevesta? Tak párite na séru, my sme sa ešte nevideli. Uj, som to nedocel. Naša nevesta, kde je? No, tu je, jak si skúka. Nespí? Ty si ho ešte nevidel celkom? Podežený. Kotúč. To je náš muž, no muž našej dcerky. Je taký tmavý. Má to žltačku. Ešte stále? Ešte stále má žltačku. Máš voľno dneska, Peťo? Som chorý. Čo si? No, alebo